Pri príležitosti Svetového dňa záchrany života sme si my všetci žiaci vyskúšali, ako zachrániť ľudský život. 16. októbra sme sa venovali najmä KPR, kardiopulmonálnej resuscitácii. Dopoludne sme trénovali s využitím figurín a pod vedením zdravotníkov sme si precvičili správny postup pri poskytovaní prvej pomoci. Mladší žiaci popoludní v školskom klube detí zachraňovali svojich obľúbených plyšákov s rovnakým nasadením a nadšením. Spoločne sme si pripomenuli, že každý z nás môže zachrániť život a veľké poďakovanie patrí aj našej pani vychovávateľke Jojke, ktorá celú akciu koordinovala. Ďakujeme aj Beate Žemlovičovej z dobrovoľného hasičského zboru v Urbanove a zdravotníčkam Soni Zacharovej a Mirke Poništovej za ich odbornú pomoc, trpezlivosť a ochotu podeliť sa o svoje skúsenosti.